Za posledné roky sme dokázali zistiť veľa nových faktov o Marse, no pri výskumoch boli zaznamenané aj fotografie, ktoré by mohli dokazovať existenciu mimozemských civilizácií. Odborníci upokojujú verejnosť, že sa jedná iba o náhody a nie je sa čoho báť. Tak posúďte sami. Ja som Otomo a toto sú záhadné fotografie z Marsu. V roku 1976 sa podarilo vesmírnej lodi Viking 1, ktorá bola poslaná na prieskum Marsu, odfotiť túto fotografiu, z ktorej je vidieť ľudskú tvár. No odborníci to pokladali iba za náhodu, ale milovníci konšpiračných teórií sa okamžite chytili a označili to za hrobky panovníkov z Marsu. Presne tak, ako to robili aj starí Egypťania. No v roku 2001 sa podarilo získať ďalšiu fotografiu s vyšším rozlíšením a tá už nepripomínala žiadnu tvár. Veľa ľudí verí, že to boli práve bytosti z vesmíru, ktoré pomohli s výstavbou egyptských pyramíd, presne takých, aké sa našli aj na fotografiách z Marsu. Konšpirační teoretici túto fotografiu veľmi uvítali, no vedci z NASA to označili iba za náhodu a za kameň vytvarovaný do podoby pyramídy. Je celkom pravdepodobné, že kedysi dávno bol na Marse život a taktiež tam boli obrovské vodné plochy. No keď sa na verejnosť dostala táto fotografia z prieskumného vozidla Curiosity, ľudia si okamžite všimli objekt, ktorý označili za rybiu fosíliu spred niekoľkých miliónov rokov. No NASA opäť tvrdí, že sa jedná iba o náhodu a zvláštne vypadajúci kameň. Určite ste sa už aj vy stretli o teórii s Marťanmi, ale prečo nezajsť ešte ďalej a konkrétne k marťanským duchom? Keď prieskumné vozidlo Curiosity poslalo späť na Zem túto fotografiu, ľudia si okamžite všimli tento záhadný objekt a začali ho označovať za ducha marťanskej civilizácie. Ale NASA sa opäť nenechala a označila to iba za ďalšiu náhodu, kedy osvetlenie a tvar kameňa pripomína nejakého ducha. A na prvej priečke je táto, podľa niektorých, vesmírna loď. Keď Curiosity poslala ďalšie fotografie, táto sa ľuďom zdala najzahadnejšia, pretože je tu vidieť, že tento čierny objekt výrazne nezapadá do okolitého prostredia a konšpirační teoretici to označujú za vesmírnu loď, ale NASA to opäť vyvracia tým istým spôsobom, že sa jedná iba o náhodu a kameň s dobrým osvetlením a ľudskou predstavivosťou môže pripomínať všetko. Čo si myslíte vy? Môže byť na Marse život? Poprípade, myslíte si, že nejaká z týchto fotografií naozaj obsahuje to, čo pripomína, alebo mala NASA pravdu? Váš názor určite napíšte dolu do komentárov. Ja vám už iba prajem pekný zvyšok dňa, váš Otomo.